V priestoroch galérie Mestského kultúrneho strediska sa aktuálne predstavujú traja autori rôzneho výtvarného štýlu, ako aj odlišnosti umeleckého prevedenia. Dušan Labík, Ján Kováč a Jozef Bosnovič sa dohodli na spoločnej výstave. Dušan Labík sa vo výtvarnom prejave prikláňa k realite, ktorá je veľkoplošná a bohatá na detail. Ide o realitu krajiny. Ďalší druh výtvarného prejavu sú obrazy v inzitnom štýle. Labík je pôvodným povolaním keramikár a tak má snahu v tomto štýle znázorniť vidiek, ku ktorému história hrnčiarstva neodmysliteľne patrila. V časti expozície je možné sledovať vidiek súvisiaci s výrobou keramiky. Ďalšou časťou Labíkovej tvorby sú obrazy tvorené kombinovanou technikou, ale s prevahou maľby na sklo. Prácu na týchto obrazoch možno prirovnať k tej mravenčej. Úlomky skla s kombináciou farebnosti vytvárajú peknú mozaiku. Výstavné priestory skrášľuje aj Labíková historická keramika. Ján Kováč je verejnosti známy z viacerých samostatných expozícií. Jeho tvorba je zameraná viacerými smermi, čo svedčí o neustálom hľadaní novších výtvarných prejavov. Kováčové obrazy je potrebné rozlúsknuť, aby sme dokázali prísť k jadru posolstva, ktoré v sebe ukrývajú. Do tretice autor Jozef Bosnovič. Ten svojimi dielami vdýchne život drevu. Návštevník môže vidieť jeho nevšednú farebnú mozaiku z drevených hranolčekov. Kolektívna expozícia je verejnosti dostupná v priestoroch Galérie Mestského kultúrneho strediska do konca mesiaca. Posledná augustová sobota patrila v Michalovciach skvelej hudbe, dobrej zábave a výbornému pivu. V Parku študentov sa totiž už po štvrtýkrát uskutočnil festival My sme Východ, ktorý práve v metropole Zemplína ukončil svoje letné turné po východe Slovenska. Michalovčania sa mohli tešiť na skupiny známe zo slovenskej hudobnej scény, ale hlavne domácu kapelu, ktorá uviedla do života svoje prvé CD. CDčko pod názvom Človek a klaun skupiny Ikonito pokrstili krstní otcovia a moderátori podujatia Milany junior Zimníkoval a Marian Čeky Čekovský. Krstilo sa, ako inak, pivom. Súčasťou programu bolo aj oceňovanie tých najlepších Michalovčanov zlatými tehlami. Tentoraz si jednu odniesol zástupca florbalového klubu FBK Michalovce Gerhard Puchýr a ďalšiu riaditeľ stavebnej firmy Chemkostav akciová spoločnosť Stanislav Janič. Táto firma, ktorá sa výraznou mierou a patronátom podieľa na úspechoch hádzanárov Juventy, v tomto roku slávi 20. výročie založenia.